Včera, čiže vo štvrtok, krátko pred 9 hodinou mi zatelefonoval Peťo Sabo, náš investigatívny reportér, že našiel vo svojom v schránke domu, kde býva, náboj. Bol rozrušený pochopiteľne a pýtal sa ma, že čo má robiť, tak som ho ubezpečil, že sa o veci postaram. Požiadal som, aby ostal doma a okamžite som obvolával všetky bezpečnostné zložky, ktoré v týchto veciach majú čo povedať a čo by mali riešiť. Prišiel som k nemu domov, v tom okamžite prakticky pár minút po mne dorazila výjazdovka zo Serede, hneď na to krajský policajný riaditeľ z Trnavy, následne vyšetrovateľka a všetci zainteresovaní v tom vyšetrovaní tohto prípadu. Dali sme Peťovi pre istotu pozrieť aj auto, ktoré mal zaparkované pred domom a potom išiel Peťo na výsluch. Následne sme požiadali o ochranu a ďalšie podrobnosti. Asi by som nechcel veľmi prezradzať, pretože si myslím, že by to asi nebolo úplne dobré. Ale tak si to prezradil veľa. Prečo ste sa rozhodli tú informáciu zverejniť? No pretože si vieme predstaviť, že toto je jedna z ciest, ktorá by nám mohla pomôcť chrániť sa. Hej, že ja si myslím, že nie je teraz priestor na to, aby sme tu robili tajných hrdinov a ktorí sa v noci prezliekajú na superhrdinov a zachraňujú svet, ale jednoducho treba povedať, že naozaj sme v ohrození, a pretože ja si nemyslím, že tento prípad je nejakým nevinným žartom pubertiaka, ktorý sa rozhodol, že svojmu susedovi hodí do schránky náboj. Hej, to proste, to ja už neverím na veľmi na takéto náhody, aj keď verím na náhody a svet je plný náhod, ale v tomto prípade som naozaj veľmi, veľmi ostražitý, pretože Peter robí na naozaj veľmi vážnych témach, a to nehovorím len o Kočnerovej knižnici, ale hovorím napríklad o drogovom podsvetí v Seredi, alebo o DPHčkaroch z Južného Slovenska, ktorí sú namočení v podvodoch a v operáciách v desiatkách, stovkách miliónov eur. Čiže naozaj už nechcem, aby to znelo čudne, ale nechcem podceniť situáciu a som pripravený urobiť všetko preto, aby sme Petra chránili a jedna z tých ciest je, že o tom informujeme. Peťo Sabo robil na rôznych veciach, takže ono je to aj dosť potom ťažké, keď si to tak človek spätne chce premiesť, že čo všetko by mohlo niekoho vyprovokovať. Peter Sabo píše o v podstate takých drogových skupinách, ktoré sú v oblasti Seredia a na Južnom Slovensku. Píše o DPHčkaroch, ktorých obhajoval ex-minister Gábor Gál. Spolupracoval aj s medzinárodnými tímami na rôznych DPHčkarských kauzách a karuselových podvodoch. Rovnako je členom Kočnerovej knižnice, takže sa venuje aj týmto veciam. Kauze dobytkár sa spoločne venujeme, alebo napríklad kauze v Mochovciach a tunelovaniu peňazí. Takže sú to rôzne veci. A my, keď sme sa včera bavili o tom, že či to mohol alebo nemohol byť nejaký vtip, tak ja som si tak večer hovorila v duchu, že to už ani nemôžeme považovať za vtip, že aj keď to niekto možno mohol teoreticky myslieť ako zlý žart, tak proste náboj v schránke kohokoľvek, nielen novinára, sudcu, advokáta, ale aj, ja neviem, poštára, obchodníka, nemôžeme už dnes považovať za vtip. Ani sme ho nikdy nemali považovať za zlý vtip. To vnímame ako jasný odkaz a vyhrášku. Peter Sabo je podobný typ dátového analytika, ako bol Jano Kuciak. Veľmi podobným spôsobom odkrýva rôzne daňové podvody, drogové mafie, aj ľudí skrytí na najvyšších politických miestach, napríklad cez Kočnerovú knižnicu. Jednoducho nechceme nič podceniť a samozrejme zabrániť tomu, ak sa dá, aby sa niečo podobné opakovalo. Sme oveľa obozretnejší, poučení aj z minulosti, z tých skúseností. Nestali sa mi takéto veci, že by som si ja niečo našla v schránke, ale prichádzajú rôzne listy s rôznym obsahom, menej alebo viac závažné. Tie, ktoré sú závažné, tak riešime iným spôsobom samozrejme. Na v podstate také tie klasické hejty niekde na sociálnych sieťach, na to sme už zvyknutí, a aj na rôzne želania pomsty Roxorov, Otičov a podobne. Ale akože nie je to štandardné a nie je to príjemné. Ani jedno, ani druhé, ani tretie, piaté. Aké je tvoje nastavenie, Peťo, po Jánovi Kuciakovi? Povedal si, že žijeme v čudnom štáte a ešte sa to môže zopakovať? Alebo si hovoril, že to už bolo tak ohavné, že to už sa snad nikdy nezopakuje? Ja som si hlavne nepripúšťal to, že by sa to mohlo opakovať. Uvedomil som si, že tu žijú ľudia, alebo že je tu minimálne jeden človek, ktorý je pripravený a ochotný objednať si vraždu novinára kvôli tomu, že o ňom píše. To s tým som sa musel jednoducho zmieriť a postupom som si začal nejak v hlave vytvárať svoj vlastný obraz o tom, že či to je náhodná vec, alebo či sa to môže opakovať.
napriek tomu, že mnohí ľudia mi tvrdili, že už si to nikto nikdy nedovolí urobiť, že proste ten verejný tlak a to, čo sa dialo, bolo tak silné, že už to nikdy nikto neurobí. Ja nikdy neviem, či to niekto niekedy urobí a moja úloha tu nie je byť veštcom a veštiť, či sa to stane alebo nestane, ale jedna z mojich úloh je chrániť ľudí, s ktorými pracujem a preto dnes som možno ostražitejší, ako som bol pred tou vraždou, lebo vtedy to bola úplne iná situácia, nikto z nás netušil, že toto niekto môže urobiť. Máš opäť strach? Samozrejme, ale ja mám strach o všetkých mojich kolegov a to nie je strach, alebo takto, že ten strach sa opiera o jednu dôležitú vec, že im dôverujem a že viem, že sami si vedia vo veľkej miere sa o seba postarať, že dodržiavajú všetky bezpečnostné pravidlá, ktoré používame a mnohí z nich používajú ešte vyšší level osobnej ochrany a bezpečnej komunikácie, ako používam ja, lebo sú technicky kvalitnejší a rýchlejšie reagujú na trendy. Čiže viem, že dávajú si sami pozor, ale samozrejme, že je tu obava a tá už proste bude navždy. Hej? Však sme stratili človeka a tam boli otázky, že či som spravil všetko, aby som ho mohol chrániť, čiže prirodzene sa obávam o všetkých mojich kolegov. Ako včera by som si myslela, že toto sa akože nemôže stať a na chvíľu mi prebehlo hlavou akože rôzne myšlienky, ale ako nemyslím si, že je to nejaký strach alebo skôr taký hnev, že si to vôbec niekto dovolí. No úprimne, po tej vražde som si myslel, že to je precedens, ktorý sa už nebude opakovať. Všetci sme verili, že ani žiadne vyhrážky už tohto typu nebudú nasledovať, že predsa len tí ľudia sa nejakým spôsobom stiahli, že v tej spoločenskej atmosfére nikto nebude riskovať. No ale ako vidíme, tá situácia sa môže zopakovať kedykoľvek. Nevieme, čo sa komu odohráva v hlave a vlastne nás to prinútilo znova byť oveľa opatrnejšie, možno ako sme boli po tej vražde, lebo samozrejme postupujúcim časom už človek nie je až tak stále v strehu, lebo to ani nejde 24 hodín denne a ten náboj v schránke Petra Saba je taký zdvihnutý ukazovák, že pozor, že stále nie je vyhraté a že stále tu behajú po slobode ľudia, ktorí nás budú primitívne zastrašovať a možno niektorí sa budú pokúšať aj o likvidáciu. Peter Sabo je určite chránený v tejto chvíli a boli prijaté určité opatrenia. My sme teraz v redakcii Aktualit, si tu sám, takže urobili ste nejaké opatrenia v rámci redakcie a ak môžeš teda o tom hovoriť? Nie som tu úplne sám, je tu pár ľudí, ale čas aj z dôvodu akejsi opätovnej obavy z návratu pandémie koronavírusu, aj na základe tých udalostí, ktoré sa včera stali, sme sa rozhodli, že prejdeme do nejakého trošku iného režimu, ktorý by však nemal obmedziť kvalitu alebo ohroziť kvalitu toho, čo robíme. Mám radosť a som rád, že robím s kvalitnými žurnalistami, editormi a fotografmi a tak ďalej, čiže myslím si, že to zvládneme. V podstate sme to zvládli už počas prvej vlny pandémie a dúfam, že sa po tom, ako možno budeme vedieť, kto ten náboj u Peťa v schránke nechal, alebo aj za iných okolností znovu stretneme v plnej sile v redakcii. Môžeš tak povedať, ako sa má Peťo a je takýto náboj niečo, čo vôbec človeka z jeho nastavením vie zastaviť v jeho práci? Tak my nie sme superheroes z Marveloviek, že my sme normálni ľudia z mesa a kosti a nikto z nás sa nerozhodol robiť novinárčinu s cieľom, že budeme terčom pre nejakého gaunera, ktorý nás bude chcieť zavraždiť. To není proste naše mentálne nastavenie a ja nepoznám ani novinára, ktorý by s týmto mentálnym nastavením žil, že proste každý z nás sa chce vrátiť domov z práce a chce sa ráno zobudiť a ísť do práce alebo tráviť voľný čas s ľuďmi, ktorých má rád. Takže samozrejme, že ho to znepokojilo, samozrejme, že bol nervóznejší. Verím, že dnes je na tom už výrazne lepšie, ako bol na tom včera ráno. Ponúkol som mu mnohé možnosti, ako sa vysporiadať s touto stresujúcou situáciou a viem, že ho podporíme tak, aby ho to nejako, dlhodobo, aby to pre neho nebol problém, aby nemusel uvažovať nad tým, že či, nedaj Bože, neskončí s touto robotou, ale som pripravený akceptovať akékoľvek jeho rozhodnutie. Ale ako poznám Peťa, tak on sa do toho pustí ešte viacej. Lebo preto to robíme, my to nerobíme preto, aby sme si tu chodili pre výplaty, ale preto, aby sme odhalovali to, čo odhalujeme. Máš nejaký odkaz pre toho človeka, ktorý to urobil? Nemám. Ja totiž netuším, kto to bol. A ja nechcem nikoho ani hecovať, nechcem nikoho urážať, nechcem nikoho provokovať. Mne je to ľúto, že sa to stalo a myslím si, že ten človek. Chápem, že chcel Peťa zastrašiť, rozumiem tomu, ale neviem, že či to úplne malo zmysel.